8-finále. V poslednom vzájomnom zápase sme s nimi remizovali pred 4 rokmi na MF Nations Game v Galante, rovnako v roku 2019 1-1. Takže bude to naozaj vyrovnané a veríme, že sa našim podarí zvíťaziť. Zápas odštartovaný. Slováci sa môžu postarať o prvú. Sa snažia usadiť pred našou bránou. Kombinácie s loptou od Ricarda Campbella. No a pozrite sa na ten zaujímavý pokus a gól. Naši vyhrávajú 1-0. Po 70 sekundách zápasu výstavný gól slovenskej reprezentácie, ktorá teraz zaskočila svojho súpera a mimoriadne dobrý vstup do zápasu. Autor gólu Rudolf Beliš, to bola paráda. Vysoko a neváhal to bezprostredne využiť. 34-ročný hráč týmu Jedáleň Mirka Prešov, Rudolf Beliš. Uvidia, ale teraz opäť sledujeme Angličanov, ktorí sú pod tlakom našich. Výborná akcia, môžeme ísť do rýchlo protiútoku. 2-0. Koniec 17. minúty. A Slováci opäť ukázali, ako sa to robí. Paráda a vedeme 2-0. Osobné súboje s ním, ale zatiaľ veľmi, veľmi spoľahlivý výkon predvádza Martin Kapral, jeden z našich najlepších hráčov. Do tejto chvíle ale Slováci môžu zvýšiť vedenie. Aj sa tak deje, 3-0. A Angličania opäť trpia na to, že brankár bol príliš vysoko. Tomáš Mikluš, napriek tomu, že ešte stále je vekovo medzi tými najmladšími hráčmi v kádri, myslím, že má okolo 25 rokov, 19, takže disponuje naozaj veľkými skúsenosťami a teraz ich pretavil skúsenie prelobová brankára. Tomáš Mikluš, 26-ročný hráč, ktorý pôsobí v Today Hydrokres Prešov. Človek by čakal, že Angličania budú viac štípať, ale pozrite sa na ten výlet a gól! Najväčšia paráda v zápase našich, Martin Kapraľ. A jeho oslava gólu za fantastický brankársky výkon, za mnoho výborných zákrokov v zápase. Neve, 20-ročný brankár, ktorý žije v Spojených štátoch amerických, teda na pár sekúnd zapojený do zápasu. A teraz takmer nezasiahol loptu a ju nezasiahol. 5-0. Anglickí brankári nemajú svoj deň. Tak to je až nepochopiteľné, aké hrúbky, aké kiksy vyprodukovali v dnešnom zápase. Anglickí brankári, nie sme škodoradosní, ale toto sa asi tak často zase nevidí a možno je to aj rarita. Určite nie, ale myslím si, že to môže byť z veľkej časti spôsobené i veľmi dobrou hrou našich hráčov. Angličania vo viacerých momentoch tohto zápasu nevedeli vymyslieť niečo kreatívne smerom dopredu. Potom viackrát prepadli v hre a výsledkom je konečný stav 5-0 v